Če pa veš? Fajn. Veď si se na mě ani nepozrel. Čo? Páči se ti? No. Čo no? Otoca? No, nie. Čo? Ale veď se na takéto pozeráš. Micka, takto nemůžeš chodit medzi ľuďmi. A čo ty je to? Od 1 do 10, ale úprimne, hej? 1. Čo? Aj, no, 2. A čo ty je to? Halo? Jej, vyzeráš ako z filmu. Fakt? Aha, 4 svadby a 1 pohreb. Ako tá nevesta? Nie, neboštík. Ja sa ti nepáčim. Láska, ty si krásna, ale tie šaty... Chcela som ti urobiť radosť, chcela som sa ti páčiť. No poď. No vidíš, to je ono. To sú moje, v tých som prišla.